a ideme si natáčiť Evowars a zruším obrazovku. Počúvate nás stále. Idem prvý a potom ide môj kamarát Žužu. Budeme sa stredať, že kto prvý, že po umrtí. No, tak to presne. Počujete nahlas, dám to trošku pšie. Vidíte, jak sa volám Terminátor, poznáte každý Terminátor chvíľu. Pomoc. Ja som tu. Janko, dávaj pozor, lebo sú takí malí a všetci sú skôr takí veľkí. Ty kokos! Jak na mňa vyskočil, kapeš to. Ty si ho iba tak buchol. Samozrejme v tejto hre platí, kto prvý trafí druhého, no tak ten vyhral. Ten vyhral, ale ja som raz bol prvý chvíľku. No som aj druhý. Čo on nás zabil 3-krát? Ide môj kamarát. Ide pán Žužu. Zavrieť. Dáme zavrieť. A ide pán Žužu. Dáva to bomby normálne. To sú bomby. Tie guličky, to sú normálne dar od Boha. To sú dar od Boha. Vidíte, ja som raz bol raz 14. Keď mi neveríte, pozrite. Je toto? Overs, pozrite, jaký som bol najviac. Alien. Tak idem. Pomoc! Ako? Ideš? Toto čudné. To bolo veľmi čudné. Normálne on si išiel po dar od Boha. To zober. Si išiel po dar od Boha a ťa iba tak čukol. No on čukol tam. A ty? Ja som vždy skápal. Tomu tiež mal aspoň na 3. Už konečne si pokročil. Ten je slabý. Mne sa páči celkom. Viking. No. One. Keby takto nevedel, čo znamená one, tak utekaj veľmi rýchlo. To je run, nie one. A pozrite si smiešné videá na prvý diel. Sú tam veľmi dobré videá. S tým žralokom, s tým delfínom. To som natočil. Je to skoro dobré. Skoro má zaujímavé. Tento sa mi najviac páči. Koho ideme zabiť? Samozrejme niko tu. Ja som bol on. Neviem. Mi sa raz stal taký bug, že on ma zabil, ja som sa premenil na neho, on sa premenil na mňa. Taký bug existuje. A pozerajte Fiziho. Fizi je dobrý. Hlavne ten... Jeden išiel za mnou a jeden predo mnou. To sa nedalo dať. Pomoc! Ako sa volám? Ide môj kamoš rád, toto je normálne. Dobre, do kill, videli ste to. Ťaj! Si kokos, ťaj! Môžeš Assassin. Sa volám. Konečne som sa zjavil. Dar od Boha. Prosím, neberte mi dar od Boha. God, musím mi dávať ran. Za tebou pôjde? Nie, nešiel. Danko, máš šťastie. Ja som mu zobral dar od Boha. Nie, on sa mi ide pomstiť. To nebol on. To bol iný. Ty, koľko máš darov od Boha? Toto nie. Nie! On mi bere dar od Boha. Samuraj. Nie! On má jaký dobrý meč. Samuraj. Nie, samuraj. Samuraj. On kradne. Keď takto nepozná Nemcov, tak my ich nazývame Nemčúri. Nemčúri. To bol náš nápad. Takýcky aj môj. Som si zobral taký guľomet, detský. A pálil som tu Nemčúroch. Nie. Jak ťa vylechtil. Si myslel, že má hračí meč. Iba tak dala. Bum. Je koľko dar od Boha, kukaj. Ja
Ja ten run baví. Run. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, Ty Dary veľko sú... od Boha. Oh my god. Vláčik. Nie, samuraj. Ty ma ne... On ma ide zabiť. Konečne. Ja som si myslel, že ten Pomoc. štít niečo robí, že Hej, tak niekto toto je... pôjde to a je ty hovadí. po ňom... On sa hneď zmenil. Tak. Ty kokso. Ja som dal 10. On sa mi ide Hej, pomstiť. nevidno. Tú On sa mi ide... kameru. Však kameru netreba. Potom by nevideli. Vidíte, diváci? Takto, jak som prebehol ten malý. Ty ho mohol zabiť. Ne. Ale jak si proste dal tam dobrý kill. Jaký ja som ho netrafil a potom na druhý pokus alebo tretí. Ne. Koľko dar od Boha. Normálne budem 6. Som 13. 6 je ten ninja. Ninja kop. Ninja. Kohoj, ty. To je ten ninja. To je ten ninja. Keď budete pirát a premeníte sa na... Sa mi zdá, že to je 9. Nie, to je 8, tak budete veľký. Vidíte? Ninja kop! Ninja kop! O nie. No dobrý. Terminál. Dole. Ty kokso, to kto zabil? Choď sa tam pozrieť. Ne, ja ho zabil. Je. Ty kokos. On je 12, sa mi zdá. Ja ho zabil ten, ktorého sme tu videli mŕtvého. Hej, on bol 12, on bol 13. Celko solidno. Ty si vidíš si 15 zo všetkých. No To som bol až Terminátor. Terminátor, dajte smeno, Terminátor. Ak ste nevideli ten film, tak vám odporúčam, veľmi dobrá je 4. Teba zabil. Maličký! Najmenší zo všetkých. On ma zabugoval. To aj mňa tak nejak zabil. On ma tak zabugoval. Ja som sa nemohol hýbať. Presne, to aj mne sa. Vidíš? On sa buguje, chápeš? To sa buguje tá hra. Dary od Boha. Tam máš veľa, chod dole. Tam choď. Sú veľa tých Zober debilov. tam guličky. Zober dary od Boha. Tam jaký tor a tam... Ajajaj, spadol. Ale aspoň som stiažil pad. Aspoň som zmenšil pad. One. Ak chcete také failovať, tam je taká reklama a keď zomriete, tak sa môžete reklamovať. Sa zabil. Nezabil. On ťa skoro zabil. Ty kokos! No. On išiel na mňa, prečo všetci idú na mňa? Lebo si bol najmenší, to preto. Idú iba po tých takých... Nie, oni idú po veľkých, sa mi zdá. Veľká, dáš. Ďaj! Vidíš, to je dobrá taktika. Chod na toho veľkého a skúsme, či ho Čo ti, však on ma zabije. nezabije ťa. Skús ho dať. Bez nos. Skús ho dať. Chod mu zo zadu. Nebudeš 4. level. Nejď sa. Dary od Boha. Choď a teraz chod na toho veľkého. Skús ísť na toho, ale choď mu zo zadu. Chod zo zadu. Dobre. Daj. A teraz chod na toho tora. Ja Aniela dal takto. Ja nechodím na Tora. Dobrý je. Ktorý zabije, tak čo? Aniel je lepší. Nemám. Legion. Chvíľu budem pirán. Když chvíľku budeš pirát, budeš chvíľku veľký. Sa teším. Už som pirát. Chápeš, taká maličká gulička, a taká veľká gulička. Proste sú tam len hlavy, kamo. Čo? Teba zabil ninja, teba zabil ninja. Zabil začiatočník. Nezabil ma začiatočník. Jakže nie? Nie. Si bol ninja a teba dal. To je nepríbeh. On ma zabugoval. Tan. Ja sa bojím tých malých. Oni ti vybehnú do cesty. Chápeš, že ťa môžu... Vieš, koľko darí od Boha. Tvoje, že by to tak to nevíš, čo? Prosím, Víčka. Prosím.
Debil. Zdrám. Sa môže zrýchliť, pozor. Vieš čo, budem stať na jednom mieste, tak sa tam budú objavovať guličky. Pozri. Tort. Chod na ňo. Si nešiel na vode. No. Mne sa buguje. Vidíš, aké to je. Ja som mu dal Koho? 5. 5? On bol taký 1 milimetr ďaleko. Poďme, že si nebudeme začínať, ale budeme iba zbierať. Budeme zabíjať iba tak, Hej, to bude kto najbližšie. Iba tak, ale budeme iba tak utekať. Maličky, Vy ste sa... On ma zabil, potom maličky zabije ho. Nechod tam dali pod jednu. Ježišiárka. Už koľko minút natáčame? 10? Neviem. 10. Zase to je dobrá hra, stiahnite si to, volá sa to EvoWars. Napíšte si na papierik. Veľké E, dvojité V, O, Alebo napíšte si to na papierik. Rodánko, vyzerá to, že mal... Aha, nie. Ja si myslel, že to už nikto není. A samuraj. Samuraj zabil nejakého núbka. Ja som núbko skôr. Nie, tam bol začiatočný. Ten taký ten pračlovek. Aj ten. Dar od Boha, budeš tento. Tento je celkom dobrý. On je zlatý. Tie uška. To nie sú uška, to sú jeho nohy. Preboha. Že uši by sa len tak nehovorili. Ježiš, čo? Uši. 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 Yes. Kto bol? 3. Tu sú veľa tých takých nubíkov za tebou. Za tebou. Si kokos. Jaký boss. Oh my god. Si ich dobre zabíjal. Ešte si okolo mňa, ja som 9. Bum. On chce sa pomstiť. Nubík. Ja si do mňa nebudem zaparať. Hej, radšej nie. Jak ja som bol tento a mňa zabil ten ninja. Tebou bol si tento. Ja som sa bál, že ma skoro zabil. To normálne tak šiel k tebe, tak kebyže dal turbo, no tak už by ťa zabil. On je debil asi. Tento? Nie, tento je dobrý. Nie ten človek, ako som zabil skoro. Ja. Ježiš, ja som taký pomalý, ja to neznášam. Máš turbo. A budem za chvíľku ninja. On ide za mnou? Alebo... To väčšinou, hej, oni chcú zabiť tých veľkých, aby sa dostali do veľkých, ale nedostanú nič. Dostanú, keď niekoho zabiješ. Tak môžeš. Ninja, ty kokos. To je samuraj. Samuraj lepší, jak ninja. Konečne sú veľký. Akože je aj väčší. Preto. Hop, ďal. Jak ja ich dávam. Čuk. Nie. No tak nič. No, dal si ho. Potom to budeš, kto budeš? Kapitán. Ten modrý, koho som zabil. Aha, tento. Aj tento. On je celkom dobrý, má veľký meč. Čau. Taký starodávny. Hej, šablu. Zabij toho za tebou. Nemca, to je Nemčur. Skoro ťa dal. Ja sa nesmejem. Nemčur. Ale ja môžem dať reklamu, to je najlepšie na tom. Keď budeme 10, tak môžeme dávať reklamy, dobre? Už asi si 10, ne? Som 10. Pozri. Teraz budem 11, sa mi zdám. A 11 je veľmi dobrý. Kto je 11? No nie, ja neviem. Ten zelený, taký... Prekvapíme sa. A Gary, wonderful. Hia, ho. Ty to funny. Ne, to môj brat počúva. Rádko. Zuky. Kde sú Nemčúri? Kde sú Nemčúri? Tie guličky sú Nemčúri. Ja sa do ňo nezapáram. Ale však aj tak by si ho dal, však si väčší. Ja sa do ňo nezapáram. Sú tieto hrenúby. Núbkovia. Si kokos.
No, Vidíš, to sú to nubkovia. čo robia? Práve ti hovorím, sú nubkovia. Hovorím. Čuk. Čuk. Nie, dobre. Čuk. Oh my Tento, god. to je dobrý. Ten je veľmi dobrý. Ja som raz ten. Zabij ho. Nie sa bojím, on ide po mne, ne. Nie, Zabij tých. nie, prosím. Zabij tých nubov. Kde to bude mať dobre? No, Punčoval. čo dol. Aha, Nemčúri sa do mňa zaberajú. On pôjde zo mňa, za zádu pôjde, pozeraj. Takí malí sú zrazu. Reálne sa zapadajú do všetkých. To Sú sú malí Nemčúri, nenarodení malí Nemčúri. Chápeš? Narodenie malých Nemčúrov. Už som v polke. Aj viac. Ježiš. Ko ideš? On sa ťahne bugol a zabil ho. Ko ideš teraz zabiť? Neviem, koho idem zabiť. Ja zbieram to jedlo. Nevidno kameru. Vidno. Tam sú tie normálne dary od Boha. Kúkaj, koľko darí od... Ešte to není normálne, že ešte... No, reklamácia. Dary od Boha. Mňam. Toto není normálne. A teraz budem 13 pozerať. Jeden. Mňam. Čo robí? Tento? Hej. Tam je 14. Toto je veľmi dobré. Ty si pomalý. Wow! Zabil samuraja. Ešte najlepšie jak samuraj. To je príšera. Ty kokos. Ale dobrý me... Nie! Zabiť. Nezabijem ho. Nejde po mne dobre. On je pomalší jak ja. To som... Pretože je rýchlejší. Čo? Ale pozri, čo mám. No to môžeme od 10. A máš reklamu. Počkaj. Nedáme, lebo to je od takej. Ale však môžeš vypnúť reklamu. Nie, potom nebudem ten veľký. Ale však ja idem. Gej, ale však som povedal od 10, tak zomrieš, tak si môžeš dať reklamu. Si nepovedal. Povedal som to. Iba pred chvíľou. Áno, povedal som to. Keď som od 10. Teraz sa mi zdá, že som to nedal. Ale zase to není fér, lebo teraz si stále budeš dávať reklamy. Ale už od 10 nechápeš? Ty budeš mať 10 level. Asi už vypíname. Máme poslednú hru? Keď chceš. Dáme poslednú hru. Zrobíme tú papírovú loďku. Náhodou z kartónu. Z kartónu zrobíme loďku, dobre chlapci? Alebo dievčatá. Aj. No dúfam, že dajte dievčatá alebo chlapci odber. Chaladi sú lepší. Dobre. Čaute. Čaute za... Zrobíme loďku a dáme vám znamenie. Doví za 3, 2, 1.